Zaraz zmizli. Neviem, zase nejakú lepšiu východiskovú pozíciu na ňu. No, dobre, ešte potom. Ahoj. Oh, toto som nedomyslel. Čo teraz? Spravíme to takto. Počkaj, vytlač ma tady to, no. To bude zábava. No, a teraz pôjde po mne celá svorka. A už idú. To som nedomyslel. To som moc nedomyslel. Pozri už koľko ide. Pozri už koľko ide. Tu som dal dvoch naraz, ne? Toto bude highlight, toto bude highlight. Teraz tu skapem jak... Ne, neposúvajte ma, svine zombické. Oni ma nevedia tra... No, a je to. Rip. No, asi tak.